máme tu nasobenie trojciferným číslom, čiže ideme na to. Celé číslo, ktoré je hore, tých 473, nasobíme najprv so štvorkou, čiže ju označím modrou. A teraz ideme 4x3 je 12, píšem 2, 1 pamätám. Buď si to budete písať vedľa, alebo pamätať už ako chcete. 4x7 28, plus tých 1 je 29, píšem 9, pamätám 2. 4x4 16, plus tých 2 je 18. Píšem celú 18, pretože už ďalej nemám čím nasobiť. Tak, s prvým číslom máme, ideme so šestkou všetko nasobiť. Tak, so šestkou. 6x3 18, píšem 8. O jedno miesto som posunul, čiže tam, kde mám 6, píšem 8 dole. 18, čiže jedno pamätám. 6x7 je 42, plus tých 1 je 43, píšem 3, pamätám 4. 6x4 je 24, a plus tých 4 je 28. Píšem 28, lebo už ďalej nemám čím nasobiť. A posledné číslo dole je 2, čiže s dvojkou všetko. 2x3 je 6. Tak, 6. 2x7 je 14, píšem 4, jednotku pamätám. 2x4 je 8, plus 1 je 9. Takže. A teraz už to len všetko spočítam, čo mám pod sebou. Čiže tu je len dvojka, píšem 2. Toto dokopy je 17, píšem 7, jednotku pridám k ďalším číslam, čiže 6 a 1 je 7, plus 3 je 10, plus 8 je 18. Jedna sa mi zvýšila, čiže 4 plus 1 je 5, plus 8 je 13, plus 1 je 14, jedna sa mi zvýšila, a 9 plus 1 je 10, plus 2 je 12. Všetko.